Pozývam vás na webinár, ktorý sa bude konať v nedeľu o 7 hodine večer. Je to pre všetkých, ktorí chcú naozaj v roku 2024 odomknúť svoj potenciál, to znamená začať používať systém File, začať používať stratégiu, ktorá naozaj funguje, ktorá má okamžité výsledky. A práve preto, ak začínaš, si začiatočník, alebo si stredne pokročilý, alebo proste ti to nefunguje tak, ako by ti to mohlo fungovať, tak jednoducho klikni tu dolu na ten link, zaregistruj sa na stránke www.milanvasko.sk/webinár s dvojitým včkom webinár, kde zadaš meno, priezvisko, e-mail, dostaneš link a prosím ťa prídi hlavne včas, pretože bude to maximálne 60 minút a za týchto 60 minút sa dozvieš, čo je to systém File, dozvieš sa kompletnú stratégiu na rok 2024 a dozvieš sa aj to, že umelá inteligencia ti veľmi veľa dokáže pomôcť a samozrejme dozvieš sa to najdôležitejšie, čo je, že ako začať okamžite za 90 dní generovať klientov a peniaze. Teším sa na vás na všetkých, tak neváhajte, kliknite tu na www.milanvasko.sk/webinár a prihláste sa, pretože v nedeľu o 7 hodine sa vidíme. Čaute.